Hej, zdravím vás ľudia, čaute všetkých profi hráčov a profi hráčky, gamerov a gamerky vás najviac zdravím. Zdraví vás kráľ hier a idem si v ďalšom parte si Duke Empire. Vidíte ďalšia úroveň a dokonca dvakrát a ďalšie tieto odmeny. Dneska som to natočil, ale nemohol som to žiť dlho, sme sa sťahovali, ja som robil skúšky na zdravotnú školu, áno, som masér. Ako vidíte, tak toto video je zamerané na pár vecičiek. Chcel by som, aby ste sa dozvedeli o mojich videách ako prvý vždy vy, ale to sa nedá, lebo ja sa ani dozviem prvý. Ako vidíte novinku, mám tu reliktný šerín, čo úľ a tento pivovar. Na ďalšej svojej základni som to tiež postavil, to je tu. A na mojej tretej základni som ho tiež vybudoval. Ako vidíte, tak to mám tu. Teraz vám ukážem toto. Sluštenie a že som kráľ. Mám teraz kráľovský post. Poďme sa nastaviť, čo mám. Takže púšťame, že to som zložil. No, slušná robovačka, 15 rubínov, dobre. Tento hrad som zvládol. Tento hrad som porazil. Fíha, to je slušná sláva, ktorú som teraz dostal. To vidno. Ešte druhý. Tiež slušná sláva. Ten had, ktorý vidíte, to je počet vojakov, ktorí boli zranení alebo ktorí neprežili. A tí, čo zranení, mám tu, nevenský nemocnica. Málo rubínov na vylepšenie. Plánujem vylepšiť. Aha, silný letný útočník, hore. Takže ho teda vyliečíme. Dodal som ho ako odmenu a tu mám valkýrky. Takže aj tu mám valkýrky, aj také, čo sú povýšené, aj tie, čo nie sú povýšené. Také, čo nie sú povýšené, môžem ešte zverbovať, ale mám k tomu aj sieň legend, kde ich môžem vylepšiť, kde sú. Tu sú. Vidíte, valkýrky, tieto pevničky, panenské sú. Ochranca severu a tieto dvaja, to sú obranci, to sú útočníčky. Ale vám, že majú veľkú silu. Koľko grošov chcú? 200. To je na nič. Viete, tie groše, tu sa ťažko získavajú. Ako existuje jedna možnosť na tomto hrade, Storm Island ostrovy. Pozrieme sa na toto. Málo, takže nebudem sa spraviť. Jediná možnosť je tu. Tieto groše nie sú tu. No, tak tu nie sú, ale niekedy tam bývali. Napríklad, keď som sa mal zamerať, dajme tomu sem, na kováča, tak tu ich asi môžem nejakým spôsobom získať, ale nie som si istý. To je možno za udalosti, ktoré aktívne plním, aby ste to vedeli. Čo je tu? Čo je tu? Aha, tu ich môžem kúpiť. Tak, tu ich teda kúpime. Viete, tento majster kováča často ho pomýli, ale náhodou sa mi môže zísť. Ale sa si rovné groše, kde tu máme niečo zaujímavé, či tu je niečo alebo niečo. No, to tak nemusím potrebovať, tu mám všetkého dosť. Zlaté groše. No, tu mám asi všetkého dosť. Uvidíme, či niečo zaujímavé. Nie. No, takže od toho kováča mám všetko dosť. Ale čo je to slušné, hodí sa. Tieto vlastné chaty a drevorúvače už sú vylepšené. 30. úroveň, aj tu je 30. úroveň. A pokračujem stále ďalej. Ja som iba útočil, ale zabudol som na budovanie a to bolo zle. Presne kvôli tomu to chcem dokončiť. Toto si asi neviem, či neviem. Áno, vylepšiť. Nech som poriadny budovateľ. Teraz vám ukážem ešte jeden úspech. Čo ide? Obchodný partner, zahalený v legende a
morský veliteľ. To sú od mňa. Keď sa odvedete ľudia sem, táto výzva hovorí, aby som vlastnil 4000 mincí, 4 milióny mincí. A mal som 3 milióny mincí. Ak si vám správne, že som to mal. Slušne nie. Keďže som to mal, a on som ich musel investovať, aby to všetko fungovalo. No. Tak to je takéto. Ale keď špioná, to som si nešiel všimnúť. Kde máš kráľa? Kde je kráľ? Aha, tu je. Takže vyšpehovať. Pekne, krásne, s koňom. Úspešný. Tak to dá duša. Skoordinovať útok, ten si pamätám. Takto. Áno, takto to mám. Správne si pamätám. Skoordinovať pekne krásne útok, nech ten barón vie, že ho premôžem. Rubiny budú moje, aj zlato bude moje. Len sláva nie. Inak ľudia z cudzieho impéria a ešte z jedného hradu, ktorý som dostal od našeho spoluhráča, tak na ten tak tam, keďže mám údaje, tak na neho útočím. Dáme sem veže, rebríky sem dáme takto 13, teraz štíty, tie dáme takto, ale to bolo presne, tak, 2 na presnosť. Aj keď som maser, ale teraz je to takto sťahovanie, škola a tie veci okolo toho. Asi chápete, že to nebolo ľahké, ale je to hotové. Aha, takže ešte jedné veci dáme. Tak. A to funguje. A to stačí. Útok, kôň. A choď. Ešte vám ukážem jednu vecičku. Ďalšia. Tu. Ako vidíte, tak tento veliteľ, čo ostáva pokojný. Tu vidíte, že aké má staty dneska, lebo som tam troška vylepšoval. A tie drahokamy, ktoré vidíte v tých položkách, zvyšujú cestovnú rýchlosť pri návrate mojich vojsk. A ešte som neuzol na jednu vecičku, či mám tu nejaké drahokamy. Mám drahokamy, ale tie teraz nepotrebujem. A hrdina. Predať aj tohto pútnika. Hrdinovia a drahokamy nie sú niekedy až také podstatné, to ako už inak možno. Vidíte tieto cudzie hrady však. Tam sú špionské zvitky, tieto dva som už porazil. A tak to je. No teda, to je pre dnešok všetko, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like, koment, odber poteší, motivuje. Povedzte mi, čo môžem zlepšiť, čo môžem zhoršiť a my sa uvidíme v nejakom ďalšom videu, keď rozhodnem, čo natočím. Majte sa. Zdraví vás kráľ hier.